spraviť, ale pozri sa opravil. Nejako sa zakoktávaš, kámo. Je to, za mňa je čierne. Maďar, ale. Takže. Vážim sa. Čo? Ja, ty si Maďar? Tak prepáč. No. Ťa ospravedlňuje. Ja som Maďar, ale snažím sa. To je šéf. My pôjdeme do Tanko a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. My Slováci. Pane Bože. Ježiš, to tak raz osvíjalo. To piči, ticho. A niekoľkokrát sa zhlboka nadýchnite a vydýchnite. Čo ti jebe? A to lebo ja som aj potiňa otvorila. Pozor! Čo spravil? Salto! Salto? Z postele? Bolo to vidieť čet? Dobre, pekne. Pekne, Jardo. No ní! Pekne, Jardo, ja som robil... Ja som robil... I like it, kudy. Ty jebný kokot, ja som robil download, neojebal, aj kokot jebný. Ty hady jebný, ty. Ja som nedostal... A podo mňou mŕtvola. Dobre, ja sa vyvotujem sám. Kľudne ma vyvotujte, kľudne. Ja som nechcel teba pri sám bohu. Jardo ju proste jebol, totálne obvius na mne. Prepáč, Zlatko, ja som nechcel, že si tam... Proste si mi jebla, ale do rady si mi... Kokot! Kurva skurvená. Vyjebaný. Toto nenávidím pri tom tasku. Najhorší task a on ma tam prijebe. Piču spojebaný zelený skurvený kokot. Vyjebanec. Ja sa robil hadidika. Počkej, že si našiel mŕtvolu? Prosím ťa, nevenoval som trošku pozornosť teraz. Nad storageom. Nad storageom, áno, tam je ten fuel. Si mŕtvý Gregor, do špiču. Ten skokot. A prečo Gregor rozpráva, keď je mŕtvý? Ten skokot, aj ty. Oh my lady, kajne, mám si jad. Ona nezie. Jede, žije. Prvába, ty to. Rika neohrožená. Tak, toto ma poje. Jeden lepší zrovný. Čo sa ti pomohla, lebo ja som sa to nemohla posadať. Želo, hoď mi prosím ťa, M-ku. Ja som sa to nemohla posadať, ale som mu pomohla. Mňa! Mňa! Nebrieska, jebe ti. Mňa! Mňa! Would you have some snacks? NIA! Yeah? NIA! Ľudia ešte spia v tejto betovke? No už nespia, majem v piči! Čo robíte? Piči! Ty kokot! Ja ťa zajebem až v ote. Ani nerozprávaj nič. Jebná sa, že... Ja som sa vysklikoval, ja kokot. Prečo? Ja som sa... Želo tam prijebal červeného, skočil do venty ešte predtým. Vyskočil a reportol. Ale prosím ťa, ty, čo piješ, prosím ťa? Čo piješ, mi povedz. Budišku. Jasné, budišku. On je slepý kok... Ja mu ne... Dajte ho do piče. Žolo. Daj bavo.
V elektrike ho zajebal a on normálne svoj príbeh poviem na mňa.